Včera sme mali konferenciu a rozoberali sme tam to, čo sa stále do nekonečna vlastne omiela, že či tu bude dostatočný dopyt. Napríklad v Bratislave. Dopyt tu bude vždy. Otázka je taká, že aký typ dopytu tu vlastne bude. Ako sa nám zmení štruktúra. Ľudia jednoducho potrebujú bývať. Samozrejme, ceny nehnuteľností rastú rýchlejšie, ako rastú platy. To znamená, že do budúcna sa očakáva oveľa viac ľudí, ktorí budú bývať v nájme. Nájom už nebude niečo, na čo sa budeme pozerať, že Ježiš chcem bývať v nájme, nemá na vlastné bývanie. Budeme sa približovať západným krajinám. Takže dopyt tu bude vždy. Otázka je lenže, aký druh dopytu. Byty sa nám budú zmenšovať, možno sa nám objavia zase viacgeneračné typy bývania. Uvidíme, čo bude opäť o 10, o 20 rokov. Každopádne stále platí jedno a to isté. Najlepší čas na kúpu nehnuteľností bol včera. Ja hovorím, že pred 20 rokmi. Druhý najhorší čas na kúpu nehnuteľností je zajtra. A nezabudnite, chcemebývať.sk.